šachtická pani sa kúpala v krvi. Pravda alebo lož? To samozrejme nie je pravda, lebo krv sa zráža. Pracovník krvavej grovky vraj straší. Ja ani strážnikov pes nechce vojsť do tejto miestnosti. Obec Čachtice navštevujú filmári z celého sveta. Kedysi tam dokonca prišli aj takí, ktorí v kamere nemali film a pobláznili celú dedinu ponukami rolí vo fiktívne nakrúcanom trháku o čachtickej pani. Ešte dlhé roky sa z nich smiali a nazývali ich hercami z filmároviec. A tí sa odvtedy na ľudí s kamerami pozerajú nedôverčivo. Aj my máme skúsenosť s tým, že sa nás počas výstupu na Čachtický hrad pre istotu pýtali, či máme v kamere film. Sme v centre obce Čachtice a smerujeme do slávneho a historkami opradeného sídla tejto pani, krvavej grovky Alžbety Bátoriovej. Vítajte v Čachticiach. Dobrý deň, čo tu vypredávate? No už všeličo a inéč pomáli. Oblátky krvavej grovky. No, tak sme tu. V centra Čachtíc. Slabá 3/4 hodinka. Komu sa nechce šlapať, môže ísť autom a zaparkovať asi 20 minút pešo od hradu, a komu sa ešte menej chce šlapať, môže využiť miestny vláčik, ktorý ho vyloží na mieste asi 5 minút odtiaľto. Ešte pred 10 rokmi bol Čachtický hrad ruinou s podopretými múrmi, kam mohol prísť hocikto, ale na vlastné nebezpečenstvo. V roku 2012 hrad uzatvorili a začala sa rozsiahla obnova. O 2 roky neskôr otvorili brány pre turistov. Toto je 7. turistická sezóna od otvorenia hradu a každý rok sa snažíme pre turistov niečo spraviť, aby hrad bol pre nich zaujímavý. Tak poďte nám to tu poukazovať teda. Rada vám to ukážem. Prečo je ten Čachtický hrad tak vyhľadávaný turistami? Vďaka Alžbete Bátori, ktorá je známa na celom svete, hlavne tým, že sa kúpala v krvi. Čachtická pani je považovaná za krvilačnú sadistickú vrahyňu či ženskú podobu grófa Drakulu, ktorá za svoj 54-ročný život zniesla zo sveta rôznym spôsobom vyše 600 mladých žien. Táto miestnosť je jedna z pracovní Alžbety Bátori a máme tu zaujímavý otvor. O tom sa traduje legenda, že je to tajný otvor do tajnej miestnosti, kde Alžbeta väznila dievčatá, ktoré neskôr mučila. A dokonca niektorí veria, že v tej miestnosti je veľa negatívnej energie. Naši vrátnici hovoria, že možno sú tu duchovia. Ako sa to prejavuje? Napríklad, že ani strážnikov pes nechce vojsť do tejto miestnosti. Tam nechce vojsť strážnikov pes? Áno. A my tam vieme nakúknuť? Môžeme. Zela negatívnej energie. Od minulého roka sa nachádza na Čachtickom hrade aj táto železná panna. A na čo sa to používalo? Bola zostrojená tak, že vnútri v tej panny sú bodce a tie nešťastníka prepichli, ale prepichli ho tak, že prepichli mu dôležité orgány a on ešte dlho trpel, kým vykrvácal. Ale väčšinou sa nešťastník zlakol len pri pohľade na túto železnú pannu a priznal sa aj k tomu, čo neurobil. Metódy mučenia boli veľmi kruté, napríklad im prikladali horúce železo k telu, v zime ich nahé oblievali ľadovou vodou, kým nezmrzli, pichali ich ihlicami do prstov a podobné. Podľa legendiu kúpanie v krvi malo uchrániť pred starnutím. Naša sprievodkyňa však tvrdí, že to je len povera. To samozrejme nie je pravda, lebo krv sa zráža a človek má len do 5 litrov krvi, takže za krátky čas ani nie je možné naplniť váňu krvou. Keby žila Alžbeta dnes, bola by možno označená za deviantku so sklonmi k tyranstvu a sexuálnej zvrátenosti.
A historici to vysvetľujú aj tým, že otec a mama Alžbety boli z jedného rodu Bátorievcov, takže u viacerých členov rodu sa potom vyskytli takéto psychické poruchy. Ak si myslíte, že Alžbeta Bátoriová bývala na Čachtickom hrade, máte len čiastočnú pravdu. V skutočnosti žila v kaštieli v dedine a na hrad sa presťahovala až po 50-ke. Aj to nie z vlastnej vôle. Alžbeta na Čachtickom hrade bola väznená od roku 1610 do roku 1614 do 21. augusta, kedy zomrela. Ďalšia legenda o Alžbete hovorí, že bola na Čachtickom hrade zamurovaná, a to je samozrejme tiež len legenda. Pravda je, že Alžbeta tu mala k dispozícii svoje miestnosti a takisto mohla prijímať návštevy. Názory na krvavú grófku sa rôznia. Niektorí si totiž myslia, že sa iba stala obeťou sprisahania chamtivej šľachty, ktorá ju chcela pripraviť o jej obrovský majetok. Jej manžel bol kapitán uhorských vojsk. Ona po smrti manžela, ktorý zomrel v roku 1604, bola mimoriadne bohatá vdova, bola bohatšia ako král a je možné, že práve títo ostatní ju chceli zbaviť týchto majetkov, takže si toto na ňu vymysleli. O Čachtický hrad sa zaujímajú filmári aj turisti z celého sveta, najmä vďaka legendám o Bátoričke. Ale aj mimo tejto témy má zrúcanina čo ponúknuť.